Vítajte na dnešnej hodine, máme 20. mája, rok 25, je útorok, takže cvičíme vlastnou váhou a začneme ako vždy pekne od stoja. V prvom rade si uvedomíme ukotvenie chodidiel do podložky na 3 body, palec, maliček, päta, pridvihneme palce na nohách, tak krásne cítime chodidlo ukotvené, čiže nedávame chodidlo do vnútorných kleniev, lebo by ste mali také x-áky nohy alebo na vonkajšiu, pretože by ste mali zase nohy do O. Takže ukotvenie na 3 body, jemné kolena, zatiahnem pánva brucho, pekne ťah v celej chrbtici, zarolujem ramena a zatiahnem brádu. Nádychnem sa a výdych idú palce na nohách hore. Nádych a výdych a v pažiach cítim taký mierny ťah do podložky. Nádych, výdych. Nádych, otváram rebra, výdych, vnímam vnútorný ťah. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Posledný, výborne, položím palce. Opäť si skontrolujem postavenie lopatiek, ramien, že priťahujem lopatky k sebe a ramena ťahám pekne do priestoru. Nadýchnem sa a ťahám sa dohora. Výdych za tretí stavec krčný ťah. Nádych a výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych a posledný, výborne, a položím. Pekne zapojené brucho, cítim ťah úplne od chodidiel a neprepíname kolena. Výborne. Nadýchnem sa a pôjdeme rolovať po hrudný bod. Výdych, brada, nádych a výdych. Nádych, výdych, nádych a narastiem. Nádych, brada, nádych, hrudník, nádych, výdych, nádych, ťah, nádych, brada, nádych, hrudník, nádych, výdych, nádych, ešte jeden. Nádych, brada, nádych, rebra, nádych, hop, nádych. A ideme 4-krát dole. Nádych, výdych, brada, nádych, výdych, rebra, nádych, pozrám na pupok a visím cez zábradlie. A doťahujem lopatky a krásne dýcham. Nádych, výdych, hop, výdych, hop, výdych, hop a ťah. A ideme ešte 2-krát. Nádych, výdych, brada. Pekne segmentujeme chrbticu každým nádychom a výdychom. Presne vieme, v akej sme polohe, v akej časti chrbtice. Nádych, výdych, vťahujem, nádych, zipsujem, nádych, hrudný bod a krásny ťah. Výborne. Idem k vám bokom, poloha drepu, nadýchnem sa a výdych, práca v členku, pozerám sa pekne pred kolena, ucho, rameno, chrbtica, bedro, jedna čiara a výdych. A to cítime, ako perfektne naťahujeme svoju driekovú chrbticu a chodidla. Nádych, výdych, nádych, výdych. Ešte jeden, výborne. Nadýchnem sa a výdych, krásny ťah. Nádych, poloha drepu a výdych. Nádych, výdych, nádych, výdych. Poloha drepu a sadneme si pekne na podložku. Tak, výborne. Máme dlhé špičky, nohy v polohe diamantu, sedíme na sedacích kostiach a doťahujeme lopatky pekne k pomyselnej stene. Máme dlhé paže, ťah cez prostredník, nadýchnem sa, výdych, zazipsujem a ideme nádych a výdych, sa vrátim. V nohách máme ťah. Nádych, výdych, nádych, povolím páže. Výborne. Opäť dlhé páže,
Opäť paže dohora, nadýchnem sa, výdych, idem dopredu, zabalím hlavu medzi ramená a pomaličky rolujem a ťahám pekne, ťahám chrbticu do nebies. Paže idú dohora, nádych, výdych, idem dopredu a na dvakrát nádych, výdych a už idem aj pažami dohora a vytiahnem. Lopatky stále ukotvené, nádych, výdych, hop, a posledný nádych, výdych, hop, hop a narastiem dlho.